že som, nie, že nie som, ale sú tie konce tej vety nie si, kedy to je veľmi pozitívne. Je, že nie si lúzer, nie si blbý, nie si otrokom, alebo nie si čokoľvek si tam doplní, že sú veci, kedy chceme vedieť, čo nie sme. A zatiaľ sme v tej sérii pokryli to, že môžeš to dať, sme pokryli našu potrebu novej identity, keď Peťo hovoril o tom, že nie sme sumou nálepiek, ktoré nám dáva naše okolie. A že keď pozrieme do Biblie a otvoríme ju, tak čítame, že čo prehlasuje o nás Boh, že sme. A dáva nám novú identitu. Takže nie sme to, čo vraví naše okolie o nás, že sme, ale sme to, čo Boh prehlasuje o nás. A tá druhá potreba, o ktorej sme hovorili minule, to bola potreba nádeje, ktorú máme ako ľudia. Pokiaľ nemáme nádej, pokiaľ nevidíme nádej v tom, čo robíme, tak nemá pre nás veľmi zmysel pokračovať. A sme hovorili o tom, že v Ježišovi nie sme bez nádeje. A dnes budeme pokračovať práve tým vianočným textom, o ktorom hovorili deti, ktoré hovorili o tom, ako prišiel Ježiš na svet, čo všetko sa udialo. A evanjelista Matúš, keď otvoríme, tak končí ten úvod vianočného príbehu týmto textom, že hľa, Panna počne a porodí syna a dajú mu meno Emanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. A dokonca o verš skôr je napísané ešte také vážnejšie slovo, že toto všetko sa stalo, to všetko, čo deti dnes hovorili, o čom rozprávali, to všetky tie vianočné udalosti, toto všetko sa stalo, aby sa splnilo, čo Pán povedal prostredníctvom proroka. Tá fráza, že toto všetko sa stalo, je strašne dôležitá. To všetko sa stalo, aby. To znamená, že nie je to len tak niečo, čo sa udialo a len tak sme si to zapísali, lebo je to zaujímavé, nezvyčajné, tak si to zapíšem a potom rozmnožím kópie a rozosielam, ale Matúš, keď pozerá na to, čo sa stalo, tak hovorí, že to malo svoj dôvod. To sa nestalo len tak, to sa stalo preto, aby. Veľa udalostí sa deje preto, aby. Majú nejaký význam, je niečo za nimi. A tá zväz na dnes je tá, že Boh je s nami. Emanuel, čo v preklade znamená, že Boh je s nami. A o tom budeme dnes hovoriť, že Boh je s nami. A keď si odmyslíme celú tú takú, celý folklór okolo Vianoc, ktorý je krásny a patrí k tomu a máme stromček a budeme spievať koledy, ale keď si odmyslíme tú folklórnu časť a neurobíme z Vianoc len Ježiška v Betleheme na našej poličke, ale pôjdeme do hĺbky, tak to je úplne vážny, vážny odkaz, že nie sme s nami, pretože Boh je s nami. Boh je s nami. Ale aby som trošku odstúpil od toho ešte, tak žijeme v dobe, o ktorej sa hovorí, že prežívame pandémiu samoty. V súvislosti aj s pandémiou, ale to je dlhodobý trend, ktorý začal ďaleko, ďaleko pred pandémiou. Neviem, či viete, aké sú čísla momentálne, alebo štatistiky. A sú rôzne, závisí od toho, že v ktorej krajine ako. Že v Brazílii 50% ľudí by o sebe povedalo, že sa cítia sami. Čo by ste nepovedali, hej, že taká temperamentná krajina, veľa ľudí a 50% by povedal, že sa cíti sami. V globále to je, no skúsme si to tipnúť, mňa by zaujímalo, že aký máme odhad. Kto si myslí, že to je viac ako 50% a menej? Čiže kto si myslí, že v globále viac ako 50% sa ľudia cítia sami? Na celom svete, hej, že priemer celosvetový. Dobre. Kto si myslí, že je to menej? Dobre. Je to menej? Kto si myslí, že je to medzi 40-50? Budem to škálovať, dobre. Medzi 30-40? Áno, medzi 20-30? Už nikto nie je taký optimista, dobre. Dobre, myslíš si, že niekto menej ako 20%? Timo, najväčší optimista. Áno. Je to 33%, tretina sveta. Tretina sveta, čo znamená, že čisto štatisticky, tretina z nás tu dnes prežíva nejakú formu samoty. Hej, uprostred toho, že sme spolu teraz, tak tretina z nás prežíva nejakú formu samoty. Neviem, či mi nezmizla fotka. Je tam fotka? Môžeš mi ju dať. Jeden kultúrny analytik, ktorého meno nepoviem, lebo nám ho netreba, ale povedal, že emblémom
kultúrnym a teda architektonickým emblémom dnešnej doby je letisková hala odletová. Znamená, že ak nejaká časť architektúry by mala vyjadriť, že o čom je dnešný svet, tak ho vyjadruje letisková odletová hala. Kde ľudia sú a zároveň nie sú spolu. Že celé to tak nadizajnované, aby boli nejak tak pri sebe, ale zároveň, aby boli dostatočne ďaleko od seba na to, aby po sebe hulákali. Proste, aby bolo ticho. Celá tá odletová hala je nadizajnovaná tak, aby tam vládol pokoj a poriadok, aby ľudia koordinovaným spôsobom prešli tou halou odniekal niekam a nekričali, nevyrušovali, neobťažovali svoje okolie. Dokonca tí, čo lietate lietadlami, tak viete, že dnes už je štandardom Wi-Fi sieť a to je asi jediná vec, čo vám dáva nejak tak akože silu prežiť na tej odletovej hale. Lebo niekedy, keď letíte, tak tam musíte stráviť 3, 4, 5 hodín a tá Wi-Fi sieť vám dáva silu uprostred toho davu sa nezblázniť alebo neunudiť, alebo nezaspať. Proste zapnete tú Wi-Fičku a nejak sa vygumujete celý a robíte si svoju robotu. Niekto použil slovo, že sa exkarnujeme. K tomu slovu sa dnes vrátim, lebo Ježišové narodenie je inkarnácia, inkarnácia na svet. To, čo my robíme, to, čo vyjadruje našu dobu dnes, je to, že sa vzdialujeme, že sa exkarnujeme. A dokonca niektorí hovoria, že tá letisková hala, ešte tam, čo vidíte, tak to sú tie dlhé, dlhé hadíky, kde proste iba kráčate a postupne sa vyzliekate, až z vás nezostane nič, iba to, čo treba. Najnutnejšie, hej, opasok dole, topánky dole, hodinky dole, vrecka vybrať von. Keď niečo zabudnete, máte problém. A postupne prídeme na tú stoličku taký celý radi, že a všetci nám dajte pokoj. Iný človek, Zygmunt Bauman, čo je polský iný sociológ, z Polska to je trošku bližšie, tak on povedal, že metafora, ktorá vyjadruje dnešnú spoločnosť, je turizmus. Že dnešný človek je turista. Že je všade a nikde vlastne nie je zakorenený. A hovorí, že dnešná spoločnosť strátila pevné väzby a strátila nielen pevné väzby medzi sebou, ale aj pevné väzby k hodnotám, k svetonázoru. A hovorí, že vidíte proste amerických turistov v McDonald's tričku s červenou indickou bodkou, lebo odchádzajú práve z Indie. A je to úplne odtrhnuté od toho, čo vyjadruje jedna, čo vyjadruje druhé, ale máme to nejak na sebe dokopy, lebo však cestujeme, nikto to nerieši. Čiže popri tej samote, ktorá je také abstraktné slovo, tak zažívame tú globálnu samotu, kde každým ďalším krokom ako spoločnosť sa vzdialujeme od seba. To je jeden typ samoty. Potom druhý typ samoty je samota fyzická, že som sám, ale tá nie je až tak častá. Tá ešte častejšia samota je samota v situácii, v ktorej sa nachádzam. Kedy ten človek vedľa mňa vlastne nemá šancu pochopiť, čo prežívam a sa cítim sám. Tak sa môže cítiť riaditeľ firmy, ktorý dostane za úlohu zriediť počet zamestnancov a sedí na vianočnom večierku a cíti sa sám. Lebo nemá to s kým prebrať, nemá mu s tým kto pomôcť, je to jeho úloha. Pokiaľ teda nemá niekoho, na koho to deleguje. A môže sa tak cítiť otec rodiny alebo matka v rodine, že príde domov a cíti sa sám. Lebo skrátka rieši veci, s ktorými mu nemá kto pomôcť. Ono, že študent sa cíti sám. Cítime sa sami. A potom ten tretí typ také samoty, trošku vyplývajúci aj z toho nášho letiska, na ktorom žijeme celý život, je typ samoty, keď sa odsudzujeme Bohu. Keď sa odsudzujeme niečomu mimo nás. Zas tretí iný sociológ, ja mám rád sociológov, lebo popisujú realitu spoločnosti, tak povedal, že spoločnosť, v ktorej žijeme, tým sa myslí západná hemisféra, je jediná spoločnosť v histórii sveta, ktorá nedáva vlastným ľuďom príbeh, ktorého by boli súčasťou. Čo tým myslím? Že všetky civilizácie majú nejakú formu príbehu, ktorého sme súčasťou. Keď si buddhista, tak si súčasťou toho buddhistického príbehu. Keď si kresťan, si súčasťou kresťanského príbehu. Keď si moslim, tak si súčasťou moslimského príbehu sveta. Lebo náboženstvo je vždy príbehom. Náboženstvo nie je. To je príbeh, že kto som, kam idem, ako sa tam dostanem. A tento tretí sociológ hovorí, že žijeme v spoločnosti, ktorá nie len, že sme medzi sebou odsudzení, ale aj voči nášmu stvoriteľovi to, čo zaznieva okolo, ako keby sme boli bez príbehu, že nemáme príbeh. Takže to sú tri typy odsudzenia, možno, že by ste vedeli doplniť ďalšie.
To, prečo to tak rozoberám, je to, že je to realita, ktorú potrebujeme chápať, že sme jej súčasťou a odsudzenie je deštruktívne. Bo keď som sám dlhodobo, teraz nemyslím takúto pozitívnu samotu, že idem na, teraz je také populárne, že na týždeň sa ľudia zavrú do tmy. Jeden môj kamarát to absolvoval. Normálne, že zaplatil si za to, aby mu zhasli na týždeň a nosili jedlo a on tam bol v tej tme. Tak, neviem, kto chcete skúsiť, môžete. A sú niektoré pozitívne terapeutické obdobia, kedy sme sami, ale taká dlhodobá samota nás zakriví do seba, stratíme pojem o realite, odcudzíme sa realite a nás to zdeštruuje. A do tohto problému svieti tá vianočná zvesť, ktorá hovorí, že Boh je s nami. A ukážem také tri rozmery tej zvesti a to bude vlastne ten message. To, na čo sa odvoláva Matúš, keď hovorí, že toto sa stalo preto, aby sa naplnilo slovo, tak to je slovo, ktoré dal Boh kráľovi Achazovi. A to je ten prvý rozmer toho, že Boh je s nami. Ak Boh je s nami, tak je to prvý ten rozmer je, že je to znamenie, ktoré slúbil Boh kráľovi Achazovi. Čítame o ňom v Izajašovi. A je to veľmi zaujímavý král v tom, že je označený za jedného z najhorších kráľov, ktorého Boží ľud mal. Alebo teda judské kráľovstvo. Akože keď si chcete dať kategóriu, že kto bol král Achaz, tak to bol král, ktorý obetoval vlastné dieťa. Akože rituálne ho dal obetovať. A keď potreboval uzatvoriť politický mier s krajinou, ktorá ho ohrozovala, tak zobral chrámové zlato, ktoré bolo sväté a to chrámové zlato venoval tej nepriateľskej armáde. A robil ďalšie iné veci. Vôbec to nebola pozitívna postava, keď prezeráme tých izraelských a judských kráľov. Ale pri tom všetkom Boh vnímal potrebu povedať tomuto kráľovi, že ty potrebuješ vedieť, že ja tu som. Ty potrebuješ vedieť, že ja som s tebou, že ja som realita, s ktorou môžeš rátať. Čo je povzbudenie, že Boh prichádza aj k nemu. Boh neprichádza iba za prorokmi a Boh neprichádza iba za kňazmi, ale Boh prichádza aj za kráľom Achazom, ktorého to odsudzenie od Boha viedlo ku otrasným veciam, ktoré robil v živote. Ale Boh za ním prichádza a hovorí, že ty potrebuješ vedieť, že som s tebou. Potrebuješ to, lebo ak to budeš vedieť, tak mnohé sa zmení. A tak prichádza za ním cez proroka Izajaša a dáva Achazovi tieto slova. Izajaš hovorí, že žiadaj si znamenie od Hospodina, svojho Boha, či hlboko v podsvetí, či hore na výsostiach. Žiadaj si hlboko v podsvetí, hore na výsostiach. Inými slovami, čo chceš? Majú byť dva mesiace sa zjaviť a tretí ho behne dookola. A kto tieto znamenie, povedz si to. Ak je tvoje znamenie niečo iné, že sa tu má otvoriť zem, prepadne sa niečo, povedz si to. Žiadaj si niečo výstredné, nemožné, šialené. Čokoľvek si budeš žiadať, tak Boh ti to dá. Ja neviem, že čo by vy ste odpovedali na to, čo by ste si žiadali. Čo má Boh spraviť, aby si vedel, že je s tebou. Achaz hovorí, že nebudem žiadať. Nebudem pokúšať Hospodina. Čo bola veľmi zbožná odpoveď. Lebo tak to je pravda, akože Achaz poznal asi tie texty, alebo vedel, že čo by mal, však on je Boží král, teda pomazaný, že nemal by pokúšať Hospodina, ale z prorokovej reakcie o chvíľku uvidíme, že to nebola úprimná odpoveď. Že to bola taká, že náboženská odpoveď, ale nebola úprimná. V realite Achaz neverí, že Boh akýmkoľvek spôsobom súvisí s jeho životom. Achaz neverí, že Boh akýmkoľvek spôsobom môže ovplyvniť tú hrozbu, ktorej čeli. Pretože tam je útok z Efraima a zo Sýrie. Zo Sýrie útočia na Achaza. A on neverí tomu, že Boh čokoľvek s tým môže spraviť. Proste Achaz je pragmatik. Achaz má pocit, že sa musí zariadiť sám. Aj za cenu, že obetuje vlastné deti. Aj za cenu, že rozpredá chrámové zlato. A tak hovorí tak celkom na oko zbožne, že nebudem žiadať, nebudem pokúšať. Ale prorok hovorí, počúvaj dom Dávidov, či vám nestačí obťažovať ľudí, že obťažujete ešte aj môjho Boha. Takže prorok sa nenechá opiť rožkom a hovorí, že počuj, že to, čo hovoríš, obťažuje to mňa aj Boha. A preto sám pán vám dá znamenie,
Hla, panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. Že tu sa s tým prvýkrát stretáme, že panna počne, porodí syna a dá mu meno Emanuel. Teraz to, čo je panna, to tí učenci mudrujú okolo toho a píšu knihy, že čo sa tým myslí, že či panna znamená, že ešte nemala muža. Niektorí si myslia, že panna dokonca znamená, že je to ešte dievča tak mladé, že nemôže ani mať deti ešte. Tak či onak, bez ohľadu na to, ako sa pozrieme na ten výklad, alebo teda na význam toho slova, tak to, čo hovorí Izaja, že je v princípe to, že udeje sa taká vec, že keď tá vec sa udeje, bude tak šialená, tak neštandardná, že budeš vedieť, že toto je znamenie, ktoré mohol dať iba Boh. A keď čítame ďalej Izajaša, tak vidíme, že s Achazom Boh jednal v jeho čase. A že nejakým spôsobom dal Boh znamenie Achazovi a jednal s ním a formoval svoj národ. Ale potom neskôr, keď prelistujeme o pár kníh a kapitol neskôr, tak prichádzame k Matúšovi, kde už to nie je o kráľovi Achazovi, ale je to o Božom ľude v inom storočí, v inom kontexte, kde sa udeje to, čo sa udeje, keď sa Ježiš narodí na zem. A Matúš hovorí, a toto je pre vás znamenie, že Boh je s vami. Je to dosť extravagantné, dosť neštandardné, dosť iracionálne, dosť nevedecké, nelogické, kde si doplňte všetko, čo tam je. A hovorí, a presne toto je to znamenie, ktoré môže dať iba Boh. A to je prvý význam tých Vianoc, že je to znamenie, ktoré mohol dať iba Boh. A aj dnes tu sedíme rôzni ľudia a pre niekoho hovoriť o tom, že Ježiš sa narodil z panny a tak ďalej, tak je to úplne prirodzené, nerieši, je to jasné ako facka. A takisto medzi nami môže sedieť niekto, kto tak si povie, že dobre, radšej toto preskočme, sú iné zaujímavé časti Biblie k tomuto, neviem, čo si o tom mám myslieť. A v niečom je to v poriadku, pretože ak aj máš problém to prijať, tak vo chvíli, keď príjmeš takéhoto Ježiša, tak príjmaš realitu, že Boh je s tebou. Pretože to je znamenie, ktoré je tak veľké, že ho mohol dať iba Boh. Že panna počne, porodí syna, daj mu meno Emanuel, Boh je s nami. Čiže prvé, keď sa pozeráme na Vianoce, tak vidíme, že Boh je s nami. Je to znamenie toho, že Boh je s nami. Ak si niekedy si kládol otázku, že či je Boh so mnou, či je vôbec pri mne, tak keď pozrieš na Vianoce a uveríš tomu, tak to je znamenie, že je tu. Ten druhý rozmer je ten, že ak je Boh s nami, tak potom je to obrovskou nádejou, pretože je s nami vo všetkom. Ježiš prišiel a dotýkal sa každej oblasti ľudského života. Potom neskôr vidíme, že Ježiš lieči chorých, Ježiš dáva nádej zraneným, Ježiš vstupuje ľuďom do života a tým pádom v tej našej samote, v ktorej sme, tak nie sme úplne sami, lebo Boh je s nami. A každý z nás vie, ako samotou prechádza, akým typom samoty prechádzame. A v tej samote nie sme sami, Boh je s nami v každej oblasti nášho života. A môžeme mať nádej, že nás tam samých nenechá. A po tretie, to je to dôležité, to slovo, ktoré dosť súvisí s tou letiskovou hálou, že v Bohu, v Ježišovi vlastne vidíme, aký je Boh a čo je ochotný spraviť pre nás. A že to Boh, ktorý sa inkarnuje. Také cudzie slovo, ale veľmi kľúčové vôbec pre celú myšlienku kresťanstva, že Boh je Bohom, ktorý prichádza. To, čo je fascinujúce na tej inkarnácii, vlastne kľúčové pre nás je to, že inkarnácia niečo stojí. Inkarnovať sa znamená obetovať sa v prospech druhého, ktorému vstupujem do života. Čiže dám konkrétny príklad. Inkarnovať sa na... To je z takého kresťanského prostredia. Predstavte si, že niekto z nás odchádza na misiu do Afriky, alebo do Číny, alebo do Indie, do krajín, ktoré sú diametrálne odlišné od nás. Tak inkarnovať sa a slúžiť tej krajine ako inkarnovaný človek znamená, že vzdám sa toho, kým som na Slovensku, a stanem sa niekým, kým som tam, v Afrike. To znamená, že nebudem takto oblečený, nebudem mať možno, že tieto hodinky, ten telefón, ktorý mám, ale tak sa oblečiem, to si dám na seba, čo dáva zmysel v krajine, v ktorej som. Ak tu som zvyknutý, je 3-krát do dňa,
a tam jedia raz za dva dni, tak inkarnovať sa znamená, že budem s nimi jesť raz za dva dni. Možno sa môžete spýtať Juraja, dnes je tu hosť, on zaslúži a jeho spoločenstvo slúžia medzi Rómami. Tak sa môžete spýtať, že čo to znamená inkarnovať sa medzi Rómov, keď chcete slúžiť kultúre, ktorá je iná ako tá naša. Musíte si dať tú námahu. A inkarnovať sa je obetovať sa. Peťo slúži medzi našimi mladými každý piatok, alebo v piatky. A pre teba prísť v piatok medzi mladých, kde môže byť generačný skok 40 rokov. Niekedy. To znamená inkarnovať sa. To znamená na chvíľku sa zamyslieť, že kto je ten človek, ktorému idem slúžiť. A čo môžem urobiť preto, aby som mu poslúžil? Chcete to ešte rozšíriť? Alebo chápeme? Keď je ako pekné si to prečítať, že Boh je s nami v rámci takej tej vianočnej nostalgie, ale, alebo melanchólie, alebo čokoľvek tam dáme. Keď Ježiš je s nami, tak sa vzdáva svojich privilégií, ktoré má. O tom hovorí Pavol v liste Filipským, že sa vzdáva svojich privilégií a prichádza medzi nás, trpí s nami, chodí po miesta, kde my chodíme, žije ako jeden z nás. A to je Boh, v ktorého veríme, ktorý je inkarnovaný medzi nami. Ktorý prichádza, je s nami a vie, aké je to byť človekom. Nečaká, až my sa prispôsobíme jemu, ale on sa prispôsobuje nám. Čo obrovská zväz, toto je jedinečný príbeh v globálnom meradle, keď pozeráme na príbehy, ktoré ľudia hovoria o tom, aký je tento svet, tak toto je jedinečný príbeh, že Boh prichádza k nám, on sa znižuje k nám, on sa prispôsobuje nám, preto aby mohol niečo urobiť v náš prospech. A nakoniec čítame na Veľkú noc, že on opúšťa, on zomiera opustený, preto aby my sme neboli sami. A to je ten tretí veľmi dôležitý rozmer Vianoc, pretože nás má viesť k oslave, k vďačnosti, že keď budeme sadať k večernému stolu a bude tam ten kapor alebo čokoľvek, čo máte radi, tak budeme jednak sa dotýkať toho znamenia, že Boh je s nami, ale aj sa budeme dotýkať tej reality, že Boh je takýmto spôsobom s nami, že za to bol ochotný platiť, že ho to niečo stálo, že je Boh, ktorý sa obetuje v náš prospech. A na záver, keď otočíme Matúša nakoniec, prelistujeme, tak vlastne je to taká zátvorka. Matúš ako aj začína tým, že Boh je s nami a niekoľkokrát v priebehu čítania Matúša vidíme rôzne spôsoby, ktorými Boh je s nami, tak potom on aj končí tým, že ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. To je posledná veta v Matúšovom evanjeliu. Nielen, že raz bol s nami, keď prišiel na tento svet, ale stále s nami. Platí to aj dnes, uprostred čohokoľvek, cez čo prechádzame, Boh je s nami. A hovorí, choďte a získavajte mi učeníkov vo všetkých národoch a krstite ich v mene Otca i Syna a Svätého Ducha, naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. A to je výzva, ktorá je tu pre nás v tomto texte. Jednak tie tri krásne rozmery, ale to je výzva, ktorá hovorí, že a toto vy robte ďalej. Pre nás veľmi konkrétne, to, o čom potrebujeme hovoriť, je to, že žijeme v kultúre, ktorá sa, a znie to strašne škaredo, možno, že to slovo, ale exkarnuje. Neviem, či niekedy som ho ešte vypustil z úzdy, no kedy ako dnes. A žijeme v kultúre, ktorá sa vzdialuje od druhého, lebo je to ťažké ísť k druhému človeku. Vzdialujeme sa od druhého. Je jednoduchšie si nevšimnúť toho vedľa mňa. Jednoduchšie sa nezaujímať o problémy nášho okolia. A dokonca je jednoduchšie nezaťažovať okolie našimi problémami. Jednoduchšie odpovedať na otázku, ako sa máš, odpovedou fajn. Všetko cool. Je o mnoho ťažšie sa inkarnovať, približiť sa, byť otvorený, byť reálny. A tá otázka, že získavajte mi učeníkov a tak ďalej, hlboká, potrebujeme sa ňou ako cirkev zaoberať dookola, ale dnes by som bol rád, keby s nami zostalo to jedno slovo, že potrebujeme sa inkarnovať do nášho okolia. Stať sa zraniteľnými, hovoriť o tom, kto sme my, samozrejme, že nie hlasnou trubou na námestí, ale nejaké zmysluplné skupine ľudí okolo nás a stávať sa niekým, obetovať sa možno, že prospech niekoho druhého. Zaujímať sa o človeka vedľa mňa. A preto tá dnešná téma, možno ten posledný slide, je posolstvom je to, že nie si sám. Nie si sám.
nie si sám preto, čo Boh robí v tvojom živote, čo urobil a robí, ale aj nie si sám preto, lebo Boh sa skrze svoju cirkev inkarnuje do tohto sveta. A my sa podielame na tom, na tej vízii Božej, že človek nie je sám, že Boh je s človekom. A aby to neskončilo úplne len tak dostratená, tak na Vianoce tento typ výzvy prepájam aj s veľmi konkrétnou aktivitou a to je zbierka. A Vianočná zbierka, kde chceme byť štedri ešte nad rámec toho, čo sme štedri roku, lebo v roku sme štedri a je množstvo príležitostí, kedy niekoho nakrmíme, postaráme sa o ňoho, dárujeme peniaze niekde, ale toto je ešte niečo návrh, čo môžeme dať. Strop to nemá, môžete dať koľko chcete, ale nejde iba o to, že aby to bolo veľa, ide o to, aby to bolo niečo, čo vám dáva zmysel. Aby vy ste dali, aby ste sa k tomu pridali preto, lebo to nejak dáva zmysel. A to, čo chceme podporiť, tak je služba, ktorá je inkarnačná. Je to služba, ktorá nejakým spôsobom vstupuje do životov ľudí a časť ľudí sa zaoberá tým, ako žije iná časť ľudí, čo sú ich problémy, ako sú ich trápenia, doslova žijú s tými ľuďmi pod jednou strechou, preto, aby ich vykúpili z toho, kde sú. Už hovorím príliš abstraktne. Ja za chvíľku zavolám hore Roba, ale ešte predtým si pustíme jedno video, ktoré nám trvá asi 3 minúty a ukáže nám, o akej službe hovorím. V náruči od roku 1997 pomáhame týraným, zneužívaným a zanedbávaným deťom, týraným ženám a rodinám ohrozeným násilím. Pomoc im poskytujeme v 4 našich pracoviskách v Žiline a Čadci. Detské krízové centrum Náruč sa od svojho vzniku v roku 2000 stalo útočiskom pre viac ako 700 detí, ktoré tu našli bezpečie a odbornú starostlivosť. Pobyt detí u nás je krátkodobý. Priamo s deťmi pracuje 18 stálych zamestnancov, ktorí sú pre túto prácu vysoko motivovaní a disponujú potrebnými odbornými znalosťami. Práca tímu smeruje k tomu, aby deti našli u nás prívetivé, akceptujúce prostredie, pedagogické vedenie a kvalitnú terapeutickú pomoc zameranú na prekonanie traumatických skúseností. Aktívne tiež pracujeme s rodičmi detí. Pomáhame im riešiť krízovú situáciu, ktorá viedla k vyňatiu dieťaťa z rodiny, aby sa deti mohli vrátiť do bezpečného a neohrozujúceho domáceho prostredia. V prípade potreby môžu byť do centra prijatí spolu s ich deťmi aj ich rodičia. V roku 2016 sme otvorili naše detské advokačné centrum, ktoré ponúka bezpečné neutrálne miesto pre deti, ktoré sa stali obeťou sexuálneho násilia či fyzického týrania. Pracuje tu skúsený tým odborníkov vyškolených viesť rozhovory s deťmi, poskytnúť im terapeutickú pomoc a pracovať s podpornými členmi ich rodiny. Centrum disponuje vypočúvacou miestnosťou, ktorá je vybavená najmodernejšou snímacou technikou umožňujúcou vyhotovovanie videozáznamov pre účely trestného a súdneho konania. Poskytujeme komplexnú diagnostiku, psychologické, sociálne a právne poradenstvo, ako aj priestor pre spoluprácu odborníkov a inštitúcií zapojených do riešenia prípadov zneužívania detí. Naše poradenské centra Náruč v Žiline a Čadci sú zamerané najmä na prácu s dospelými obeťami domáceho násilia. Od roku 2005 ich služby využilo už 3500 osôb ohrozených násilím. Získajú tu špecializované psychologické, právne a sociálne poradenstvo, ako aj namierušité podporné programy pre rodiny a deti. Náruč sa angažuje tiež v oblasti ochrany práv detí s osobitým zameraním na zlepšovanie systému ochrany detí pred násilím. Všetky naše služby a programy sú bezplatné. V Náruči dnes takmer 30 odborníkov z oblasti sociálnej práce, psychológie, špeciálnej pedagogiky či práva spája svoje sily, aby ťažko skúšaným deťom aj rodinám pomáhali zvládnuť krízové situácie, načerpať sily k prekonávaniu prekážok a nájsť cestu k životu bez násilia. Ja by som rád pozval sem hore, alebo teda dopredu, Roba Braceníka, ktorý je riaditeľ tohto centra.
A môžeme mu zatlískať, môžeme ho privítať. Položíme mu niekoľko otázok, nejakých 10 minút a vyspovedáme. A pre mňa je to vzácne, že si tu. Tak jednak tu nie si prvýkrát, ty už si s nami druhýkrát. Myslím, že 4 roky dozadu si tu bol. Ale vzácne to je preto, že sme bratia v Kristovi. Že prichádzaš ako človek, keď sme ešte pred začiatkom sa trošku rozprávali, tak prichádzaš ako človek, ktorý žije s Bohom. A teraz možno, že ešte pomimo toho, o čom sa budeme rozprávať, že či že v súvislosti s týmto, či chceš niečo povedať alebo pozdraviť. Tak ja ďakujem, že tu som a som tu rád. Naozaj. Som sa cítil vždy dobre medzi vami a takisto to tak vnímam, že sme kresťania a žijeme vlastne v rovnakom očakávaní, pripomíname si tie isté veci a spájajú nás aj tie problémy, ktoré žijeme v jednom meste, tak sa takisto tešíme a pozeráme v nádeji vlastne na tie vianočné sviatky. Aj pre nás tej náruči je to taký špecifický čas. A veľa sa stretávam v poslednom čase s takou dobrotou ľudí. Vianoce sú obdobím, kedy ľudia si tak spomínajú aj na takých tých núdznych a naozaj prichádzajú a oslovujú nás s tým, že by aj chceli niečo tým deťom doniesť alebo podporiť nás finančne. A to je fajn. My potom z toho žijeme celý rok, nielen z tých peňazí, ale aj z tej lásky a podpory, lebo si uvedomujeme, že potrebujeme akoby tú podporu ľudí okolo nás, pretože sami by sme to nedali. Hej, boli by sme nejakým ostrovčekom uprostred oceánu, nezáujmu, ako si hovoril, že potrebujeme fungovať vlastne v nejakom spoločenstve a takisto aj tie deti, o ktoré sa staráme, potrebujú niekoho ďalšieho, pretože my naozaj tie deti sprevádzame iba istý čas ich života, o tom možno budem hovoriť. A keby sme nenachádzali ďalších ľudí, ktorí by ich možno zobrali do svojich rodín alebo vedeli im pomáhať v nejakých iných centrách, kde potom smerujú, tak by bola márna naša sna. A ono to zaznelo v tom videu, ale možno, že ešte inak sa to opýtam a môžeš to povedať tak možno, že v jednej vete alebo tak úderne, že o čo by naša spoločnosť prišla, ak by neexistovala náruč? Je to taká otázka, akú mi ešte nikto nepoložil. Sme jedni z viacerých, ale minimálne vlastne v našom regióne, aj keď teda vzhľadom na tú špecializáciu de facto v celom Slovensku, pomáhame deťom vlastne naozaj zo širšieho okolia, tak mnoho ľudí, ktorí trpia násilím, či už sú to dospelí alebo deti, by vlastne prišli o pomoc, možno by prišli o nejakú nádej, o nejaké riešenie. A to myslím si, že by bolo veľká škoda. Tým krízovým centrom prešlo za tie roky od roku 2000 už vyše 700 detí. Starali sme sa o stovky rodín a tisíce klientov v tých poradenských centrách, takže ako všetci títo ľudia, no neviem, možno by bola iná náruč, hej? Možno by bola nejaká iná organizácia. My sme dostali tú úlohu, ja to tak vnímam, že pôsobiť tu. Áno, a tým, že sú rôzne iné ešte krízové centrá, je nejaká jedna alebo dve veci, v ktorých vy ste iní, alebo že typický povestný? Toto tam možno trochu zaznelo v tom filme, že my sme akoby z hľadiska práva Centrum pre deti a rodiny, tak sa premenovali tie bývalé detské domovy, Centrum pre deti a rodiny so špecializáciou na program pre sexuálne zneužívané a hrubofyzicky týrané deti. A takýchto centier na Slovensku sú bohužiaľ len 3. Máme partnerskú organizáciu Centrum Slniečko v Nitre a potom ešte štát zriadil na východe v Sečovciach vlastne takú jednu skupinu pre 10 detí. Takže je nás ako šafránu. Takže naozaj v tomto sme my výnimoční. A skrze to detské advokačné centrum, to čo sídli na Vlčincoch, my poskytujeme odbornú pomoc a podporu aj pre rôznych iných profesionálov na Slovensku. Keď riešia prípady detí, keď ich identifikujú vo svojich centrách, tak vlastne máme na to také programy, ako ich môžeme podporovať aj na diaľku vlastne pomáhať zvládnuť tú situáciu. Keď som bol u vás na Dni otvorených dverí pred mesiacom, tak si použil taký obraz, že vo svete, v tomto zmysle, že vo svete jazdia na bavorákoch a u nás na Slovensku sa jazdí na trabantoch. A tak aj som to pochopil, že to, čo robíte vy, je, že inovujete vôbec spôsob toho, ako sa pracuje s deťmi, ktoré si prechádzajú takýmito ťažkými vecami. Áno, tá sociálno-právna ochrana, ako sa to volá, na Slovensku prešla kus cesty a veľa vecí sa zmenilo. Možno si pamätáte, že kedysi to boli obrovské kaštiele za dedinou, kde vlastne s týmito deťmi nikto nechcel mať nič spoločné. Teraz už tie deti žijú v nejakých domčekoch a podobne.
Ale keď riešime také obzvlášť závažné prípady toho sexuálneho zneužívania alebo hrubého fyzického týrania, potrebujeme, aby sa to riešilo rýchlo, citlivo, koordinovanie, a toto nám ešte nejde. Ja tak vnímam aj pre tú svoju kariéru, že to je tých ďalších 20 rokov, kým pôjdem do dôchodku, že snáď aj u nás sa príjmu zákony a postupy, ktoré v zahraničí v mnohých prípadoch, a to hovorím o Poľsku, hej, o Maďarsku, to znamená, že nie len nejaká Amerika, sú bežne zaužívané, a to je tá výzva, aby aj my sme tu mohli jazdiť na tých bavorákoch a tie deti v podstate v tomto tej metafore naozaj akoby zažívali tie výdobytky tej modernej doby a civilizácie v tom pozitívnom slova zmysle. A sú to asi 4 roky, teda presne 4 roky, tak odkedy sme vás takto tu mali, alebo teda teba, a sme vás podporili. Medzičasom bola pandémia, vojna začala. Akým spôsobom sa to dotklo vás a ako ste to prežili? Tak spočiatku sme sa veľmi báli, tak asi ako všetci, aj tá zodpovednosť, že máme nejaké deti v starostlivosti a podobne. No, pre mňa bolo zaujímavé to, že tam bol veľký rozpor. Všetci sme vedeli o tom, že je množstvo detí alebo aj žien, obeti násilia, ktoré nemôžu sa dostať tým službám, lebo sa nedalo nikam chodiť. Veľmi dôležité je, že tie deti sa ocitajú v nejakom prirodzenom prostredí, či už v škole a podobne, kde vlastne môžu prichádzať do kontaktu akoby s cudzími ľuďmi, ale ktorí majú k ním nejako blízko a vedia upozorniť na ich problémy. To všetko sa vlastne nedalo počas tej pandémie. Aj my sme to cítili aj štatisticky, že vlastne nám ako keby výrazne poklesol počet klientov, lebo aj ten systém bol paralizovaný. To isté zaujímavé sa dialo aj počas tejto vojny na Ukrajine, že vlastne tiež sa akoby sústredil ten systém sociálno-právnej ochrany na pomoc utečencom z Ukrajiny a podobne. A zase mi tak bolo trochu ľúto, že tie naše deti slovenské ostali desi na chvoste a naozaj až nejak po lete sa začalo to centrum naplňať a momentálne teda, ako máme tú kapacitu plnú, ale uvedomil som si, že aký zraniteľný je ten systém, že ako ľahko rôzne také spoločenské akoby problémy dokážu vlastne odsunúť ten fokus na tie deti naše, ktoré trpia násilím na desi na poslednú kolaj. To som ťa nepripravil na tú otázku, ale niektorí hovoria, že počas pandémie, keď boli rodiny zavreté doma, sa to zhoršilo, čo sa týka násilia vo všeobecnosti, či už na ženách, na deťoch. Vy ste to nejak pocítili? Alebo vnímate to? My sme o tom vedeli a dá sa to vytušiť z toho kontextu toho problému, že vlastne ľudia sú spolu odkázaní na vychádzanie, ale keď v podstate máte alebo žijete s človekom, ktorý sa správa násilne a nemáte možnosť nikde odísť, tak je to ešte horšie. Ale samozrejme, že my nie sme pripravení na tie alternatívne spôsoby, hej, že my sme poskytovali to poradenstvo aj online, tak ako sa deti učili online a tak ďalej, ale množstvo našich klientov sa proste ku nám nedostalo. Takže je to také smutné, hej, že vy proste viete, že tam kde si niekto je, kto sa trápi, ale vlastne reálne mu tú pomoc neviete poskytnúť. No. Takže bolo to také ťažké obdobie pre nás aj z tohto pohľadu. A tá druhá taká silná vec pre mňa počas návštevy vašej u vás bolo, keď si hovoril príbehy toho, ako pracujete s celými rodinami. Že nielen máte tam deti, ale máte jedno poschode, kde môže prísť mama s deťmi alebo celá rodina. Neviem, či si ochotný pozdieľať jeden príbeh, ale ma zaujalo, že ako to aj funguje v praxi, tak keby si nám to mohol trošku priblížiť. Áno. Ten náš zákon, ktorý definuje tú našu prácu, sa novelizoval v 2018 a umožnil nám vlastne prijímať do centra vlastne celé rodiny, nielen tie deti. My aj ten program voláme, že aby deti nemuseli odísť z rodiny, a je to postavené na tom, že keď niekto nezvláda tú svoju rodičovskú rolu a je tam podozrenie, že sa dopúšťa aj násilného konania, tak môže prísť vlastne do centra nie preto, aby akoby našiel novú strechu nad hlavou, ale aby bola realizovaná nejaká odborná pomoc, aj diagnostika a podobne. A my sme predčasom vlastne prijímali do centra vlastne mladú rodinu, otca s manželkou a s ich dvoročným synčekom, kde vlastne tento otec sa mal dopustiť opakovaného násilia na tom chlapcovi, bolo to riešené a vlastne aj cestou polície, a tá rodina vlastne bola akoby tými orgánmi od seba oddelená. A nevedelo sa vlastne, či to bolo nejaké jednorázové rodičovské zlyhanie, alebo je tam naozaj nejaká osobnostná porucha u toho otca detí. A potom sme boli oslovení, ten prípad vlastne riešila aj naša poradňa v Čaci, že či by sme ich nevedeli prijať ku nám. My sme si povedali, že tak skúsime to. A naozaj bolo zaujímavé, že v podstate sa ukázalo počas tej práce, že ten otec je inak fajn chlap, ktorý má toho chlapčeka veľmi rád. Aj ten chlapček mal k nemu veľmi silný citový vzťah. A že v podstate problém bol niekde inde. Oni ako mladá rodina si opravili nejaké prízemie rodičovského domu, vložili do toho aj celkom dosť peňazí, ale ten starý
starý otec bol taký notorický alkoholik, agresor, proste, ktorý tam doslova spôsoboval peklo v tej rodine. A to napätie, ako by ťažko znášal ten mladý muž, otec rodiny, ktorý proste voči tomu svojmu otcovi sa nevedel vyhraniť. A v nejakých situáciách, kedy vlastne aj ten chlapček sa správal veľmi takým dráždivým spôsobom, proste iritujúco, pretože vlastne ako by nasával ako špongy a všetko to napätie, jednoducho mu povolili nervy a toho chlapčeka zbil doslova do modra. A samozrejme rozbehli sa nejaké procesy, ale my sme u nás náručí videli, že ten chlap proste chce, že mu je to ľúto, že on chce inak vychovávať svojho syna a aj veľmi poctivo chodil na všetky tie terapeutické stretnutia a učili sme vlastne jeho aj tú manželku nejaké techniky, ako zvládať tú rodinu bez násilia. Aj ten malý chlapček sa upokojil a naozaj oni si po nejakom necelom pol roku uvedomili, že oni sa už nechcú tam vrátiť. Tak proste sa rozhodli, že si zoberú hypotéku, aj dosť veľa peňazí, našli si byt v nejakej dedine, túto v bytovke okolo Žiliny, kde v podstate si to tak nejako vedeli zabezpečiť. A stala sa z nich úplne normálne fungujúca rodina, moji kolegovia tam boli cirka 2-3 týždne dozadu, lebo ich sami pozvali, poďte sa pozrieť, ako sa nám darí, že fakt, že fungujeme dobre. A sme mali z toho taký veľmi dobrý pocit. Viete, a na prvý pohľad by ste si povedali, že ako do basy, hej, a proste a potrestať, a ako to je možné. Ale keď človek trošku pozrie akoby aj za ten prvotný obraz, tak zrazu zistí, že sú to ľudia, ktorí častokrát ako deti nedostávali tú lásku, nevyrastali v takom prostredí, kde by sa naučili také prirodzené rodičovské zručnosti alebo aj také životné zručnosti. A my ich tak vieme prijať do tej školy pre rodičov a vlastne dať im takú novú šancu, nový začiatok. A na tejto rodine sa to pekne akoby dá demonstrovať, že ako v podstate tým, že sme nad nimi nezlomili palicu a dali sme taký priestor, aby ukázali, čo v nich je, že sa vlastne takto zachránila mladá rodina a aj ten chlapček potom nemusel vyrastať v detskom domove, tá mamička sa nemusela potulovať po nejakých krízových centrách pre matky s deťmi, hej, že nebol tak akoby prvoplánovo označený za agresora, ale bola mu poskytnutá pomocná ruka. Takže z tohto sa tešíme a takýchto prípadov je našťastie viacej a dáva nám to zmysel. Taký veľmi kristovský príbeh vykúpenia. Áno. A keď by bolo viac takých u vás. A posledné dve otázky. Jedna je tá, že ako vám pomôžu financie, ktoré dostanete, alebo ako ich využijete? Tie deti, ktoré ku nám prichádzajú, v podstate, teraz si požičiam nejaké zase koncepty z tej tvojej kázne, potrebujú zmenu identity a nádej. Naozaj tie deti prichádzajú s tým, že sú zlé, sú nehodné lásky a vlastne si zaslúžia v podstate všetko to, čo sa im zle robí, pretože keď takto vyrastáte, tak to desi v sebe nasajete. A my veľmi takým trpezlivým postupným spôsobom sa snažíme ukázať, že nie, že ty si OK, ty máš na to proste, môžeš byť milovaný a môžeš proste veľa vecí v živote dokázať. A vlastne v tom im aj štepujeme taký nádej na to, na ten ďalší život, že proste môžeš žiť s ľuďmi, ktorí ťa nebudú byť, ale budú ťa prijímať takého, ako si. A my preto sa snažíme tým deťom dať najviac nejaký zážitok. Hej, že nemáme potrebu ich vybavovať materiálne, ale skôr chceme, aby pocítili vlastne niečo iné v tom prístupe ľudí, ktorí sa o nich starajú. A takisto im tak trochu aj otvoriť oči pre také krásy Slovenska. Zacitujem takú 15-ročnú dievčinku, ktorá bola jaskyňa. Na to sme doma nikdy nemali. Som nikdy nebola v jaskyni. Takže ak by aj nejaké peniažke boli, my realizujeme také terapeutické pobyty pre decka a v podstate rôzne také poznávacie výlety, takže som tak uvažoval, že toto by sme im chceli dopriať. Hej? Že zobrať ich na miesta, ktoré tu na tom Slovensku sú, ktoré sú pre bežné deti, myslím, že vaše deti už možno neviem, koľkýkrát boli na Oravskom zámku, hej, a tak ďalej. Takže dopriať im taký zážitok, a naozaj aj mať možnosť sa stretnúť, aj prežiť nejaký intenzívny čas. My na to máme také predĺžené víkendy. Ja som tak nespomenul, že vlastne máme aj vlastne detičky, ktoré sú v profesionálnych náhradných rodinách. To znamená, že sú vlastne akoby starostlivosti našich kolegyň. A je dobré proste niekedy si urobiť taký čas a byť spolu. A trošku aj takým okom riaditeľa pozrieť, že či teda tá starostlivosť je OK, nie je OK. Takže máme vlastne ako keby také koncepty. No a to sú vždycky peniažky, ktoré sú tak nad rámec toho nášho bežného rozpočtu. Takže vlastne by sme chceli to nasmerovať týmto smerom. A aké ešte iné formy spolupráce potrebujete alebo sú vhodné? Svojho času sa vlastne aj váš člen chytil na takú ponuku dobrovoľníctva. Meno... Janko Kramár. Áno, Janko Kramár. A možno ho poznáte. A bolo to super, to bol taký chlapík, ktorý chodil ku nám a vlastne akože bol v kontakte s tými chalanmi a chvíľku spolu varili, chvíľku spolu hrali hokej, chvíľku sa tam trápili nad angličtinou.
A toto je možno jedna z takých ponúk, že keby ste mali ten čas, tak aj toto je príležitosť. Hovorím, ale nie teda úplne pre rodičov s malinkými deťmi, lebo oni majú svoje povinnosti inde, ale možno ak už tie deti nejakým spôsobom sú samostatné, takže dá sa vlastne fungovať, alebo ešte možno skúšate, že mňa osobne veľmi naučilo alebo pripravilo na rodičovstvo to, že som mohol vlastne pracovať ešte za bezdetná v náruči, takže som si šeličo preskákal, potom už som bol menej prekvapený so svojimi deťmi. No ale, takže aj pre takúto skupinu viem osloviť. Takže ponuka dobrovoľníctva je jedna z takých vecí, že kedy vlastne takisto ide o vzťah. Hej? Že jednoducho venovať svoj čas a vlastne akoby prísť za niekým a ukázať mu, ty si pre mňa dôležitý. Ja si proste viem nájsť čas vo svojom živote, že prídem za tebou a spolu môžeme tráviť ako keby nejaké pekné chvíle. Takže toto je akoby silná vec a myslím, že taká, že obohacujúca obidve strany. Takže to mi napadlo asi tak najviac. Čiže finančná spolupráca a potom táto dobrovoľnícka spolupráca. A tá je, ak to správne chápem, že v priebehu týždňa, alebo sa dá prísť, alebo je to konkrétne, že nejaká víkendovka, alebo... My to nastavujeme tak, akože a je to dobre pre tých ľudí, aby oni boli s nami v dlhodobejšom kontakte a vlastne nech tie kontakty sa opakujú. A v podstate väčšinou dávame tým ľuďom takú výzvu, že vydržte s nami rok. Hej? Ale samozrejme, že keby sa ukázalo, že to niekto, není to správny smer, tak dá sa odísť z toho programu aj skôr. Ale väčšinou to tak akoby má zmysel, že v priebehu roka tí ľudia sú s nami a raz za týždeň ideálne, hej, možno raz za dva týždne, nerobíme z toho vedu, proste prídu a sú v kontakte s nejakými deťmi, ktoré im tak napasujeme, aby im tak ladili a v podstate môžu byť akoby interakcii a robiť, čo uznajú za vhodné. Tak ďakujem, že si nám to takto priblížil. Je ešte niečo, čo chceš odkázať? Možno, že som sa ťa nespýtal na niečo, alebo niečo od srdca? Ja sa tak teším vždycky, keď tak prídem aj medzi rodiny, ktoré vlastne dobre vychovajú svoje deti. Aj strašne to bolo milé s tými špuntíkmi tu. Že tak človek načerpá a tak ako Kristus hovoril, že buďte solou zeme, tak ja si uvedomím, že musíme aj my niekde čerpať, hej, a dávať možno taký ten kompas, že dá sa tie deti vychovať aj v láske, bez násilia, aj keď ako jasné, že nikto vás tak nenaštúva ako vlastné deti, hej, povedzme si úprimne, lebo tak veľmi ich milujeme, tak veľmi nám záleží na všetkom, čo robia. Ale je to v podstate kľúčový moment, že ukazovať aj tomu svetu, že proste tie deti vedia vyrastať v láskyplnom prostredí. Takže vás tak akoby tomu pozbudzujem, vytrvajte a som vďačný, že ste ako spoločenstvo a že sa tak navzájom podporujete v takých dobrých veciach, lebo bez toho by sme ani my to nedávali. Takže ten spôsob, ako podporíme náruč tento rok, je finančnou zbierkou na náš účet, ktorý budeme monitorovať do konca decembra a potom v januári to pošleme. Všetko sa to prevedie. Tí, ktorí odberáte náš pravidelný infolist, tak e-mailom vám prišli inštrukcie k platbe. Ak vám náhodou išlo do spamu, alebo netušíte, o čom hovorím, alebo neodoberáte ten infolist, tak sme vytlačili takéto jednoduché listočky, kde je variabilný symbol, IBAN, odkaz primateľa, alebo Pay by Square, tí, ktorí využívate Pay by Square. Hrbu tých lístočkov nájdete vzadu na stole. Takže keď sa otočíte dozadu, tým ukazuje prstom, že kde tie lístky sú. Takže stačí si to zobrať do peňaženky. Nezabudnite na to, že ten čas je dôležitý. My už keď niečo príde vo februári, už bude neskoro. Hej, takže do konca decembra. A tam je dôležité, aby to bolo od srdca. Takže ak máš 5 eur a dáš 5 eur, tak je to super. Nie je to súťaž, že kto dá viac. Takže ešte raz aj veľká vďaka aj za túto finančnú pomoc, aj za prijatie a za to, že som tu mohol s vami byť. Tak ešte sa pomodlím aj za vás a vlastne na záver tohto bloku. Tak Pane Bože, vďaka ti za to, že sme mohli čítať a môžeme si pripomínať a tešiť sa z toho, že nás vidíš, že si k nám prišiel, že si s nami a že si Boh, ktorý sa inkarnuje. Že ten vzťah medzi tebou a nami nie je vzťahom, kde ty čakáš, až my sa k tebe doplazíme, ale si Boh, ktorý iniciatívne vstupuješ do nášho sveta, do našich životov. Vďaka ti, že to robíš aj cez Roba a jeho službu v náručí. Prosím ťa, aby si mu v tom žehnal, aby si požehnával celú tú ich prácu tak, aby aj tie mnohé deti a rodiny, ktoré sa cítia samé, ktoré sa možno že cítia úplne opustené v nejakých chvíľach života, aby mohli zažívať tvoj dotyk. A po všetkých stránkach, ktoré potrebujú. Amen.